Milan Lasica si vyrazil do Tatier. Nevenoval sa turistike, ale hosťoval na špeciálnom koncerte a veru, viac sa rozprávalo, ako spievalo. Baviť publikum, takto Milanovi Lasicovi ide veľmi dobre. Na Štrbskom plese bolo tých zábavných historiek dosť. Umelec sa hneď na začiatku priznal, že Tatry zbožňuje, ale najlepšie sa mu na štíty pozerá z hotelového okna. Rozhodne. V Tatrách bol s Petrom Lipom, jazzman tam spieval iba songy, ktoré mu Milan Lasica napísal. Všetky texty sú jeho. Aj maturantky? Maturantky nie, preto sme ich nehrali. A ja som si myslel, že som to ja napísal. Potom povedal Lipa, že to niekto iný. Ma to mrzelo dosť. Milan Lasica je vo Vysokých Tatrách často, teda presnejšie povedané pod nimi. Nelyžuje, nechodí na túry, ale rád si zahrá na podtatranských turnajoch golf. Môžem vám úprimne povedať, že to solisko, to som absolvoval, ale inak na žiadnom končiari ma nikto nikdy nevidel a neuvidí. Tak hovorím o vrchole, možno, že nejaký som dosiahol, ale bol som na skalnatom plese, neviem, či to stačí. Lanovkou alebo pešo? No lanovkou, tak tam sa dá ísť aj peši, to som nevedel. Zo Štrbského plesa, Maja Pavlíková, Televízia Joj.